Srdečne vás tu dnes vítam na vernisáži k výstave Panoptikum Raska Čiliča alebo Balkánske strašidlá alebo všeličo iné, ktorá vlastne predstaví tvorbu jedného zo súčasných najvýraznejších srbských osobností výtvarného umenia. Táto výstava ponúka taký prierez jeho tvorbou, kde môžete vidieť, ako sa prelína súčasnosť s tradíciou, ako sa prelína fantázia so skutočnosťou a mytickosť každého. Ako to už povedané, táto výstava je zároveň aj prvou sprievodnou výstavou k 18. ročníku Biennále animácie Bratislava. Jedným z najprestížnejších medzinárodných podujatí venovanej animácii pre deti a mládež. Som teda rada, že pán Rasko Čilič prijal aj ponostu zároveň porodcom v tomto ročníku. Verím, že vystavené diela vás teda zaujímajú svojou originalitou, podnietia vašu predstavivosť možno a teda ponúknú vám pekný umelecký zážitok. Teda veľmi ráda takto osobne, že nás autor výstavy poctil svojou osobnou návštevou, tak ja vás teda srdečne vítam a myslím si, že ako autor sám vám najlepšie dokáže túto výstavu predstaviť a povedať vám najautentickejšie o tejto výstave, takže ja by som mu týmto rada dala. Ešte som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na tejto výstave, pánovi Ferkovi, osobitne celému týmu Viviana, pani Pavlikanovej, ako dramaturgičke, pani Lozárovej za to vizuálne prevedenie a všetkým, ktorí sa na tejto výstave podielali. Na záver máme pre vás aj pripravené malé občerstvenie, takže ste srdečne vítaní a vyhlasujem túto výstavu za otvorenú, ktorá je od zajtra sprístupnená aj verejnosti. Ja vám pekný umelecký zážitok. If you would like to words, what you would like to maybe emphasize, what you would like to add, whatever you like. Well, I'm the worst person to explain my own work. So that's why you have Ja som ten najhorší človek na to, aby som popísal svoju prácu. Here is present a man who knows about my work more than I. Tu je jeden človek, ktorý vie lepšie o mojej práci ako ja. This is some kind of retrospective exhibition because the works are selected from my whole opus until very early works until recent ones. Čiže toto je taká retrospektíva mojich prác od začiatku až po súčasnosť. And I'm very amused to see which ones are selected because I didn't know it until this morning. A až do dnešného rána som nevedel, že ktoré práce sa vôbec vyberú na túto výstavu. Thank you being here. Ďakujem, že ste tu. Madam said, I hope that you will amuse yourself and play with my work. Verím, že si vykonáte výstavu a že sa zabavíte aj s tým, čo som pripravil. Thank you. Ďakujem. No a na záver týchto príhovorov prichádza vlastne taká tá najmenej populárna úloha priblížiť z toho historického uhla život a dielo tohto významného, skromného, veľkolepého muža, grafika, animátora, hudobníka z Balkánu, z bývalej Jugoslávie, z dnešného Srbska, z Belehradu. Takže ak vydržíte 10 minút, bohužiaľ, som to zoškrtal, ako sa to dalo, ale je toho toľko, čo tento človek stvoril, že aspoň tak námatkovo. Takže narodil sa v roku 1955 v Belehrade, v hlavnom meste Jugoslávie, v umeleckej rodine. Otec Miloš bol grafikom a pedagógom na Univerzite umení a fakulte užitkých umení v Belehrade a matka Ida
bola ilustrátorka prevažne detských kníh. Rastko teda vyrastal v kultúrnom prostredí elitnej belehradskej intelektuálnej spoločnosti. To ho formovalo tak silne, že sa vybral rovnakým smerom. Postupne sa u neho prejavil výtvarný, hudobný a neskôr aj pedagogický talent. V roku 1974 začal študovať na oddelení grafiky v Fakulte užitých umení v Belehrade u profesora Bogdana Kršiča a v roku 1979 diplomoval. V 80. rokoch sa venoval prevažne voľnej grafickej tvorbe a stal sa členom skupiny mladých grafikov Orfelín. Je to obdobie experimentovania a skúšania, pracuje s rôznymi surrealistickými inšpiráciami, ako napríklad holandský maliar a vizionár Hieronymus Bosch, alebo jeho pendant z 20. storočia grafik Maurits Cornelius Escher. No, nestraní sa ani pohľadu na Salvatora Daliho. Počas 80. rokov vytvára cykly grafik s iracionálnymi predmetmi, neskutočnými zvieratami a fantazijnými rastlinami. To všetko pretvára infantilnou optikou na vtipné, nápadité a často aj zábavné grafiky, kresby a malby. No dvojrozmerný svet mu nestačí. S nadšením sa v 90. rokoch vrhá do svetla tieňa a vytvára sériu trojrozmerných objektov inšpirovaných tieňovým vývadlom. Odtiaľ je už len krôčik k animovanému filmu. Počas 2 dekád, teda 80. a 90. rokoch, vytvára niekoľko animovaných filmov a z nich je jeden aj čiastočne autobiografia. Postavička sa volá Prtko. Tu sa autor inšpiruje ironickým pohľadom na samého seba v zrkadle času. Tu zrkadlo je zrejme zakrivené, lebo pokračuje sériou s deformovanými autoportrétmi a inými predmetmi, ako vystrihnutými z panoptika svetovej snovej fantastiky, divadla rôznorodosti či zbierky bizarných predmetov. Ide ešte ďalej v návrate ku koreňom zákonitosti kinematografie a základom animácie, a to sériou figuriek v pohybe pre zootrop, pozvánky výstav a papierových skladačiek formou pop-upu, kde sa prejaví jeho náklonnosť k japonskému umeniu papierových skladačiek origami. Jeho tvorba z tohto obdobia je ako ohňostroj nespútaných nápadov a všemožných inšpirácií. Pán Boh mu nadelil mnoho talentov a tak sa koncom štúdií musí seriózne zamyslieť, ktorou cestou sa vyberie. Či z neho bude výnimočný hudobník a spevák s hlasom zafarbený, ako by bol mladší brat Johna Lennona, alebo profesionálny výtvarník. No ako to v živote často býva, kde sa dvaja bijú, tretí víťazí. Tým víťazom bola pedagogická činnosť. Má to svoje racionálne pozadie. Už jeho otec Miloš bol dlhoročným profesorom grafiky na Fakulte užitkových umení v Belehrade a výtvarníkom Na voľnej nohe nekvitnú na Balkáne rúže. Tak Rastko boli kompromis. Pri pedagogickej činnosti má dostatok priestoru na voľnú tvorbu a projekty venované hudbe. Tie sa rodia v duchu alúzie na Beatles, Rubber Soul Project z 95. roku a Tropical Breakfast z 2019. Vznikajú celé série grafík a kresieb s rôznymi inšpiráciami, rozsiahlý cyklus venovaný balkánskym strašidlám Ogrom drakom začal v galérii Grafický kolektív v roku 1986 a pokračoval výstavou kresieb a ilustrácií z roku 1993.